Teraz ja ako zlodej sa idem do neho vlúpať. Takže dámy a páni, vítajte pri novom videu. Dneska si ukážeme updaty, čo sa týka môjho auta, tohto tu autíčka. A taktiež si porovnáme, alebo vám ukážem, aký je rozdiel medzi týmto autom, s týmto motorom a s týmto autom, s úplne iným motorom. Trošku si ho ukážem vám, čo je na ňom super. V zásade úplne všetko, nakoľko je to iba taká lepšia verzia tohto tu. Ale ukážem vám, čo aj není úplne super, čo sa týka tohto auta. Konkrétne tohto auta, samozrejme nemyslím všeobecne. Ale prvá vec, čo vidíte, že úplne super je táto farba. Brutálna, krásna. Update, čo sa týka tohto auta, tak už je spravený finálny návrh jeho polepov, čo sa veľmi teším. Čo sa určite vy tešíte, je, že, ako môžete vidieť, koberčeky sú preč. Koberčeky sú preč. Sú tu tieto, ktoré sú priamo do 944. Sú to vlastne čierne so šedými poťahmi. Môžeme si to ukázať aj na druhej strane. Toto vyzerajú takto. Čo znamená, že interiér ako tak už je hotový. Môžete vidieť, že aj lišty mám spravené. A toto sú vlastne táto pena. Nechcem to teraz fúkavať, lebo budem fúkať do mikrofónu. Čiže aj to už je spravené. Čiže postupne a určite sa všetko deje. Čo sa týka motorového priestoru, tak som vybrúsil vlastne toto tu. Čiže teraz to vyzerá takto. Podľa mňa je to oveľa lepšie, oveľa čistejšie. Vyzerá to proste tak, ako to má vyzerať. A taktiež, čo sa týka údržby alebo takej preparácie na tie polepy a zároveň aj to, čo som chcel robiť, tak ako môžete vidieť, tu niečo chýba. Tuto tu konkrétne. Tak tuto tu konkrétne, tak môžete vidieť, je to opäť úplne tragicky nastriekané. A tuto konkrétne chýba vlastne taký zámoček, ktorý sa veľa ľudí, ktorí nepoznajú 944, vlastne pýta, že prečo je zámok aj tu na kľúčke a aj tu, čiže sú tu dva zámky vedľa seba. No ja vám to hneď vysvetlím. Takže, ako môžete vidieť, nejde o úplne klasický zámok. Je to vlastne alarm. Hej. Toto tu som musel takto načať, lebo to vlastne nešlo dole. Mne od neho vlastne tam nesedel kľúč, čo znamená, že vlastne som tento zámoček musel vyťahnuť, úplne toto celé rozmašírovať, vnútri sú také sponky, a vybrať zámok, vybrať zuby, vyčistiť zuby a našťastie už to teraz ide. Zároveň si môžeme aj ukázať, ako to funguje. Takže baterku máme zapojenú. Teraz vám ukážem, ako vyzerá tento alarm, lebo ja som z neho odpadol, keď som to počul prvýkrát. Položím si vás sem len takto provizorne, dúfam, že to nepadne. A ukážem vám, o aký alarm sa jedná v tomto aute. Lebo ja, keď som to prvýkrát počul, som sa skoro dosral. Musím si to sem rovno aj naštelovať, lebo ja to veľmi dlho počúvať nebudem. Takže momentálne máme auto zavreté. A teraz ja ako zlodej sa idem do neho vlúpať. Hej. Čiže možno mi odpálilo mikrofón, netuším. Ale takto nejako vyzerá alarm v tomto aute. Ja to sem radšej už späť zasuniem. Už to dneska určite nejdem opäť púšťať. Tak či tak, som veľmi spokojný, že to konečne funguje, lebo proste, ak niečo funguje na tom aute, tak som rád. Hej. Som rád, že sme sa posunuli zase s tým autom trošku ďalej. Už iba z toho dôvodu, že aj ten interiér už je teda krajší a všeobecne je to auto opäť o niečo lepšie, také krajšie, prehľadnejšie. Toto ukážkou, tohto super alarmu, takže viete, že sa mi nemáte vkrádať do auta, lebo o tom bude vedieť polka Bratislavy, ak nie celé západné Slovensko. Teraz by som sa rád presunul na druhú časť tohto videa, čože vlastne ukážka tejto 944 S2. Karoséria je absolútne tá istá, hej, môžeme vidieť akože iný spodný spoiler, ktorý vlastne sa dával na tieto S2 a turba.
Môžete vidieť teda, už dúfam, že nie je pustený alarm. Prosím. Ako môžete vidieť, tak už tá palubovka vyzerá inak. Hej? Toto je vlastne tá novšia. Čo sa týka tejto, tak vlastne toto je palubovka od Volkswagenu, ktorý navrhoval Volkswagen a bola v 924, okrem týchto budíkov. A čo sa týka tejto novej, tak to už je vlastne interiér Porsche. Čo znamená, že to vyzerá proste lepšie. Je to teda bez turba, je to radový štvorvalec. Ak sa nemýlim, v tej dobe to bol najväčší radový štvorvalec. Samozrejme, toto auto, keď vlastne k nám prišlo, tak potrebovalo veľmi veľa zmien. Motor nedržal otáčky, bolo tam potreba vymeniť palivové spínače, ktorých membrána bola buď pretrhnutá alebo natrhnutá. Čo sa týka konkrétne tohto modelu, vlastne aj tohto, čo je celkom zaujímavosť, tak obidve sú švajčiarske autá. Je to úplná náhoda, že obidve sú švajčiarske autá, ale sú. Okrem teda tých vzhľadových rozdielov a motorických rozdielov, ktoré som už ukázal, tak rozdiel je taktiež aj v podvozku. Vlastne toto tu je na podvozku 944 Turbo S, pričom vlastne brzdy sú tam Bremba. Myslím, že tam sú vlastne trojvalčekové brzdy, alebo dvoj, nie som si istý. Tuto je vlastne jednovalčeková brzda. Keď už som to takto mal rozobraté, tak vlastne tuto už sú originál kľúčky Porsche, ktoré sú robené ako Porsche. A naopak, v týchto mojich kľúčkach, tak tam sú kľúčky z Golfu, alebo minimálne sa veľmi podobajú. Ja viem, že tam sú trošku iné rozmery, ale tam sú kľúčky z Golfu MK1. A to je asi tak v zásade všetko, čo ma takto z hlavy napadá. Inak teda v zásade ide aj tak o dve krásne autá. Aha, ešte som vám neukázal, ale tak to kvôli tomu, že pre mňa to je celkom akože také bežné. Vlastne predný nárazník na týchto base modeloch starších vyzerá takto. Pričom na turbách a S2 tak ten nárazník vlastne vyzerá takto. Čo znamená, že zbavili sa tejto konkrétnej časti nárazníku a zase to istým spôsobom zmodernizovali, že to tak sekli, že už to je, nie je to také kockové to auto ako toto, ale ide skôr o istú modernizáciu. Taktiež taký fun fact, čo sa týka tohto, oil OK, hej, pripomienka kontrolovať olej. To na tomto není, toto proste každý si za to mohol sám. A hej, v zásade to asi bude aj všetko. Nechcel som to naťahovať nejako toto video, chcel som vám iba ukázať nejaké poukázanie na toto a na tamtoto auto, pričom vlastne nejaké porovnaníčko, chcel som ukázať, čo je nové, čo sa týka môjho auta. A postupne už pôjde do tých polepov, na čo sa veľmi teším. Interiér, ako som už vravel, vyzerá už brutálne, strašne sa teším z toho. Hlavne sa teším teda aj z týchto kobercov, ktoré teda už sú prilepené, čiže vyzerá to veľmi dobre. A všeobecne to auto už sa rýsuje do takých lepších sfér, keďže keď som ho kupoval, tak v takomto úplnom stave teda nebolo. Ale čo není môže byť. Zlepšuje sa to, vylepšuje sa to, stále na tom niečo robím, makám. Kolesá vyzerajú brutálne, kľúčky budú vyzerať brutálne. Takže tak, 30. mája sa pravdepodobne buď s týmto, alebo možno s tým druhým, ale pravdepodobne s týmto, ak bude čas. Nie som si úplne istý, ale chcel by som vás pozvať na teda najmä ľudí, ktorí žijete v okolí Bratislavy. Bude Historic Night. V zásade ide o istý zraz večerný, o 7. večer, pričom o 9. sa koná jazda takýchto youngtimerov. Usporiadáva to vlastne Plechovka meeting, s ktorými teda ja mám iba dobré skúsenosti. Každý jeden zraz som si nejakým spôsobom užil, bez toho, že by som potom špekuloval, alebo teda, že by som mal nejaký pocit toho, že to bolo dlhé, alebo že to bolo, neviem, proste vždy ten zraz je za mňa úplne super. Pokiaľ sa vám tam často s veľa ľuďmi, tento zraz ešte nevideli, tak na kanále Volant TV si môžete nájsť vlastne poslednú reportáž, kde je zmienený teda aj náš Transaxle klub Slovensko, ktorý
v zásade zakladáme, alebo je založený, teraz to bude druhý mesiac. Tak ako som už vravel, tak máme aj Transaxle Club, kde nás je momentálne približne nejakých 15 ľudí, pričom je nás tam tak cca okolo tých 17 vozidiel. Pričom teda, ak vlastníte takéto vozidlo, čo znamená Transaxle 924, 968, 928, 924, je to úplne jedno. Je to úplne jedno, v akom stave. Určite vás pozývame do nášho klubu. Pričom vlastne takým gro toho klubu, taká základná pointa, prečo sme to zakladali, je, aby sme zistili, že koľko nás vôbec na Slovensku je a aby sme sa zase nejakým spôsobom združovali a zároveň si pomáhali, napríklad aj s dielmi alebo podobnými záležitosťami, ak niekto niečo potrebuje, hej, napríklad, či už to boli tie palivové spínače, ak niekto má podobný problém, ktorý niekto už riešil, tak si vieme pomôcť. Teda sa snažíme zistiť, kto kde čo má, z toho dôvodu, že v budúcnosti by sme chceli usporiadavať rôzne Transaxle akcie, pričom teda už teraz sa snažíme tak pomaly sa zbierať. Zároveň teda chápeme, že o našom klube teda pravdepodobne vie viacero ľudí ako len našich 13 členov, ale títo ľudia teda nie sú registrovaní v našom klube. Čo je teda pochopiteľné na základe toho, že my neponúkame momentálne žiadne členské výhody ani spol, čož samozrejme sa v budúcnosti môže zmeniť, alebo teda bude sa to určite meniť. Avšak momentálne nejaké členské výhody asi nedávajú ani význam, nakoľko sme teda nový klub a momentálne to musíme hlavne nahrabať. Čo sa týka, keby sa niekto tak pýta do vzduchu, nejaké členské poplatky, čo sa týka nášho klubu, absolútne neexistujú, nie je to ani náš zámer, tak ako neponúkame nejaké brutálne služby, hej, že teraz vám dáme free service, free výmenu olejov, tak sme sa dohodli alebo zhodli, že to nedáva úplný význam, aby sme mali proste členské poplatky, samozrejme nejaké dary a podobne, keď zriadíme OZ, sú vítané, predsa len nejakú snahu do toho dávame, či už je to výroba nálepiek, nejaká organizácia, taktiež zháňanie rôznych ľudí, ktorí by nám s tým pomáhali. Nie je to iba tak, ale nejak na silu peniaze alebo povinné peniaze vôbec nie sú našou prioritou. Ako som už povedal, prioritou je to, že nájsť sa, združovať sa, zistiť kto čo kde, či niekto niečo vie a pomáhať si ako komunita, pretože si myslím, že čo sa týka Transaxle vozidiel, tak sa nám to tu pomaly rozrastá a bola by škoda, keby sa ako majiteľia nejakým spôsobom neprepojíme. Čiže asi toľko, čo sa týka nášho klubu. Viacej by som to teda vôbec nejakým spôsobom nerozvíjal, predsa len asi ste už pochopili na základe čoho sme založili ten klub a není to treba nejakým spôsobom viacej rozvíjať. Budem vám určite natáčať viac a viac videí. Dúfam, že sa vám teda páčilo napríklad to posledné, kde som robil nejaké záležitosti, hej. Ja viem, že pre niekoho to nie je úplne to práve orechové, že radšej pozerali, ak jazdím jedno s druhým. Ale aj takéto blbosti, ako sú tieto stredové krytky, vlastne patria k tomu autu, alebo aj ten alarm. Ja chápem, že pre niekoho to není pútavé, ale pre mňa ako majiteľa tohto vozidla, keď viem, ako bolo vlastne na začiatku, že nedržalo otáčky, pričom vlastne to bola úplná blbosť. Toto lánko vlastne nebolo dobre dotiahnuté, to tu bolo zle zašrobované. Takisto napríklad táto klapka, vlastne tým sa zmes reguluje, tak vlastne bola dotiahnutá ako šrob, hej, čiže pre mňa ako majiteľa tohto vozidla sú to veci, ktoré ma proste tešia, čiže rád sa s vami nejakým spôsobom podelím o moju radosť, ale teda chápem, že pre niekoho to nie je ono. Ale aj pre niekoho, kto si počká na tie jazdy, alebo kto má záujem o tie jazdy, tak určite budú, ale momentálne toho mám proste veľa, nemám čas jazdiť s tým autom, stále čakám, kým pôjde na tie polepy. To sa veľmi teším, keď vám ukážem, keď to bude hotové. A tak. Takže dobre, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, takéto zhrnutie tohto updateu. Nechcem to úplne naťahovať, z toho dôvodu, že mám tam pomerne dlhé videá. Dúfam, že sa vám zároveň páčilo takýto coming out, takéto odhalenie tohto auta. A zároveň, že sa vám páčilo nejaké porovnanie, že ste zase o niečo múdrejší. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, zanechte like, samozrejme. Dajte odber. Za chvíľku vás bude, myslím, 30.
takže mňa to len teší. Zliadnutí mám na videí kopec, za to vám tiež veľmi pekne ďakujem. A pri ďalších videách sa teda vidíme. Ahojte.